Pekný deň pri sledovaní diskusnej relácie z kabíny. Po krátkej letnej prestávke sa k nám do štúdia vracajú aj hráči Spartaka Trnava. No a pokračujeme teda v zaujímavých novinkách a diskusiách z kabíny Bílych andelov. Dnes pozvanie prijali ako prví hráči v novom ligovom ročníku obranca Matúš Čonka. Dobrý deň. A stredopoliar Lukáš Mihálik. Dobrý deň. Takže chalani, príprava sa vám nejako prehúpla do druhej polovice, tá letná zaberačka, takže ako to zatiaľ vyzerá pod novým trénerom, čo najskôr teda tvoje hodnotenie? Tak, ja myslím, že zatiaľ to prebieha v pohode. Niektorí hráči mali menšie zranenia, ale už myslím si, že väčšina sa z toho dala do poriadku a tak asi ak každá príprava má vyzerať, tak vyzerá aj táto. Sú tam pripravené zápasy, ťažké tréningy, ľahšie, taktické, takže zatiaľ v pohode. Luxo, z tvojho pohľadu zatiaľ ten rozbehnutý prípravný cyklus pred sezónou? Tak na začiatku to bolo chaotické. My hráči, čo sme boli za Bčko, hráči tu Bereš, tak my sme mali voľno. Boli tam aj zo pár zranení a potom behom týždňa sa to dalo dokopy všetko a teraz začíname makať a myslím, že je to na správnej ceste. Tá príprava sa teda začala nejakými intenzívnejšími tréningami aj tým sústredením v Jaslovských Bohuniciach, takže teraz už v tej druhej polke prípravy, pretože do súťaže vám prakticky dnešným dňom zostávajú necelé, teda nejaké 2 týždne, takže už sú tie tréningy nejaké jednoduchšie, zameriavate sa skôr na tú taktickú stránku alebo ešte stále tam je nejaké to naberanie fyzičky, čo nie? Tak, hlavne tento týždeň bol taký, že sme naberali aj tú fyzičku, bol také kondičné tréningy, ale ja si myslím, že to, čo robíme, je správne a takto má vyzerať nejaká príprava. V tých prípravných zápasoch sa nejako aj ukazuje, že na tých tréningoch naozaj niečo robíte. Od zápasu k zápasu sa nejako ukazuje herný systém, ktorý zrejme by chcel nový tréner El Maestro teda predvádzať v tých zápasoch a vyžaduje od vás, takže vidíte to aj vy sami alebo cítite na sebe nejako, že je tam vidieť ten posun v tej, po tej hlavne tá taktickej stránke v tých zápasoch, čo nie? Tak je tam určite nejaký posun, ale myslím si, že ešte málo tréningov venovali sme tomu, aby sme nejakú taktiku cvičili a snažíme sa to preniesť do tých zápasov, zatiaľ sa nám to chváľa Bohu darí a ja myslím, že s tými pribúdajúcimi zápasmi to bude už len lepšie a lepšie. Tak, čo oni spomína, teda, že sa vám darí preniesť nejaké tie veci z tréningu do zápasov, potvrdil to teda aj tréner El Maestro po pozápasových rozhovoroch, takže Luxo, možno tvoj pohľad na ten nový systém, nejako sedí ti to tebe osobne, pretože tréner ťa využíva hlavne pod hrotom, takže sedí tebe nejako ten post, v juniorke si nastupoval skôr tak v strede stiahnutý, možno nie až tak pod hrotom, teraz teda si taký ten voľný hráč, povedzme. Tak áno, práve tréner mi dáva absolútnu voľnosť v podstate a mne to vyhovuje. Môžem hrať to, čo som hrával v 19-ke, takže je to pre mňa ideálne. Poďme sa pozrieť teda postupne na tie prípravné zápasy. Ono to celé začalo v Jaslovských Bohuniciach zápasom proti Vionu Zlaté Moravce ešte v takom úplne začiatku tej letnej prípravy, takže v tom zápase asi ešte nebolo možné ukázať niečo, čo by vás tréner stihol naučiť, alebo teda niečo, čo by ste natrénovali, takže čo ste si z tohoto zápasu proti Vionu mohli zobrať? Tak ja osobne som si zobral to, že ten Vion sa posilnil na novú sezónu a myslím si, že bude mať takisto kvalitné mužstvo, kvalitný kader, sú tam naši bývalí hráči, či už Miloš Nikolič, Kleby, taktiež Jose Casado, ktorý bol zranený, takže ja asi z tohto zápasu som si zobral len toľko, že na Vion bude treba dávať pozor. Bude to asi diametrálne odlišné mužstvo ako to, proti ktorému ste hrali to posledné kolo? Tak, niektorí hráči tam ostali, ale myslím si, že tá väčšina tých hráčov je nových a ja osobne neviem, poznal som nejakých 4, možno 5 aj s Palim Kovačom, ktorý asi už to bude mať poslednú sezónu. Luxo, ty si v tom zápase proti Vionu teda odohral tých prvých 45 minút, skončilo to remízou 0-0, teda také tvoje hodnotenie celkovo toho zápasu prvého? Tak, z našej strany to tiež nebol taký úžasný futbal, to bol viac menej o behaní a o agresivite. Celý zápas bol taký celkom bojovný a my sme sa tomu museli prispôsobiť, to, čo hral Vion, my sme sa tomu prispôsobili a bolo to bez šancí, bez gólov. Zápas proti Vionu sa teda odohral v priebehu toho sústredenia v Jaslovských Bohuniciach, takže aj k tomuto pár slov možno, chalani, ako to tam prebiehalo, ako by ste zhodnotili celú tú týždňovú zaberačku v Kaštieli, čo nie? Tak, ja myslím, že nemalo význam ani niekam vycestovať na to sústredenie. Myslím si, že podmienky boli super a to, čo sme potrebovali, sme tam mali a na to, aby sme sa
nejako fyzicky posunuli vyššie, tak myslím si, že stačí jedno ihrisko a dobré tréningy. Luxo, ty si teda práve tam na tom sústredení začal letnú prípravu, takže možno cítil si nejaký deficit oproti chalanom, ktorí mali za sebou už 4 dní tréningu, ty si teda mal to voľno dlhšie? Tak voľno som mal tých 7 dní, 8 a potom to bolo samozrejme, že ťažšie nastúpiť do toho tréningového kolotoču, ale tie prvé 2 dní boli také hrnšie, ale potom som sa už do toho dostal. Na záver tejto zaberačky ste vycestovali do Rakúska a tam teda prišla poriadna previerka. Ešte v úvode tej prípravy prakticky ste za sebou mali iba niečo vyššie týždeň tréningového procesu a čakal vás teda Maccabi Tel Aviv, mužstvo, ktoré má za sebou aj pôsobenie v skupinovej fáze Ligy majstrov v Európskej lige, pravidelný účastník teda tých európskych pohárov. Takže asi tá prehra 0-3 bola veľká lekcia na začiatok prípravy, Johnny. Tak, lekcia to bola určite, ale myslím si, že tam zohralo rolu aj to, že my sme boli, dá sa povedať, dosť vyťažení po tom týždni, po tom prvom týždni na tom sústredení, kde fakt bolo cítiť aj tú únavu. Druhý faktor bolo to, že sme na ten zápas testovali nejaké 3 hodiny, takže to určite zohralo tiež rolu a Maccabi, myslím si, že oni sa pripravovali na predkolo Európskej ligy. Áno, takže, už vo štvrtok hrali. Takže oni hrali, takže v podstate ladili tú formu fakt, že už len do detailov a tak, myslím si, že boli určite iný level než my. Napriek tomu, Luxo, mohol byť ten zápas taká dobrá škola, aj keď teda bola to jednoznačná prehra, tam Maccabi bolo jasne lepšie v tom zápase. A taká dobrá škola aj pre vás do tých ďalších zápasov, že naozaj treba ešte makať? Tak určite áno, keď to videl každý jeden divák alebo od nás chalani všetci, že my sme vlastne tam len behali celý zápas bez lopty, no my sme sa mohli len presúvať. Po tomto zápase ale akoby tak prišla nejaká vzprúha, povedzme, pretože v stredu ste teda odohrali zápas v Českých Rakviciach proti Sigme Olomouc. Je to pre vás, povedzme, tradičný súper, Johnny, ty už ich určite dobre poznáš, pretože vlastne štvrté po sebe idúce prípravné obdobie boli vašim súperom, ale v predchádzajúcich troch zápasoch ste ich poraziť nedokázali. Čím to teraz bolo, že sa to konečne nejako podarilo v tých Rakviciach zlomiť? Tak ja neviem, myslím si, že aj trošku menšia únava bola, bolo tam nacvičené nejaké veci od zakladania útoku, takže chváľa Bohu sa nám podarilo streliť konečne aj gól v tom treťom zápase a ja myslím, že potom to z nás tak nejak aj opadlo z tých hráčov a bolo vidno, že fakt sme sa na tom ihrisku cítili dobre a aj pohybovo, aj herne to už bolo oveľa lepšie než v tých dvoch zápasoch predtým. V tomto treťom zápase aj to víťazstvo, Vako Čanturišvili po zápase povedal, že tú výhru ste nejako potrebovali, aké to bol len prípravný zápas, že aj vy, aj tréner ste potrebovali vyhrať, aby nejako prišla taká možno pozitívna motivácia, takže naozaj prišla taká vzprúha tou výhrou na Sigma Olomouc do tej ďalšej práce, Luxo? Ja si myslím, že áno, aj na tréningoch to vyzerá celkom slušne. Treba byť pozitívny, aj keď tieto zápasy v prípravne sú není dôležité, ako hovorím sám tréner. Dôležitejšie je to, ako vyzeráme na tom ihrisku a tak. Takže po Sigma Olomouc prišla taká pozitívna vlna, na ktorú ste nadviazali v sobotu v Jaslovských Bohuniciach zápasom proti Dermotu. Tesné víťazstvo 1-0, aj keď teda ten rozdiel mohol byť vyšší, v zápase ste diktovali tempo počas celých 90 minút, takže aj tento zápas sa asi dohodnotí pozitívne, čo ne? Tak samozrejme, že pozitívne je to, že sme opäť vyhrali druhý zápas po sebe a ja si myslím, že bol to ešte o niečo lepší zápas než s tou Sigmou. A bol, už tam bolo vidieť niektoré veci z tréningu a tak, jak si sám povedal, mali sme viacero šancí. Škoda, že sme nevyužili niektoré z nich, mohlo to skončiť vyšším rozdielom, ale myslím si, že tej príprave nejde tak o tie výsledky, o to, jak mužstvo vyzerá a jak je kondične pripravené. Luxo, tento zápas, povedzme, mimoriadne vyšiel, nejako aj tebe, odohral si celých 90 minút, nejako sa ti darilo v tom stretnutí, takže aj pre teba mohol byť aj tento zápas takým ešte ďalším odrazovým mostíkom, že tréner ti dal dôveru, zvládol si 90 minút odohrať proti Dermotu na veľmi dobrej úrovni, takže aj pre teba možno ukazuje to, že máš dôveru toho nového trénera, že si sa nejako získal. Áno, cítim to, jak mi to aj sám povedal, že mi dáva voľnosť a ja si len užívam na ihrisku, snažím sa pomôcť chalanom. A budem dúfať, že mi bude dávať stále šancu.
ten minulý ligový ročník aj z tohto pohľadu, keď tak zoberieme, že v príprave zatiaľ dostávaš voľnosť, dostávaš minutáž, minulý ročník ti príliš nevyšiel, mal si tam 13 štartov v lige, ale tá minutáž nebola nejaká extra veľká, takže asi aj ty si rád, že teraz v tej príprave zase prichádza nejaký ten tvoj čas, povedzme. Áno, áno, ten minulý ročník, to sa budem snažiť na to, čo najrychlejšie zabudnúť a možno sústrediť sa na túto sezónu. Po zápase s Dermotom vám teda prišiel do cesty zatiaľ na teraz posledný súper. Zahrali ste si proti Zbrojovke Brno, ďalší súper, ktorého ste prakticky už poznali, pretože v zime ste odohrali prípravný zápas v Brne. Bol to určite kvalitný súper, ak si odmyslíme to Maccabi Tel Aviv, proti ktorému tam teda boli tie okolnosti všelijaké, tak zatiaľ asi najkvalitnejší tým, s ktorým ste sa stretli v dotrejších tých stretnutiach v letnej príprave, čo ni? Tak ja myslím, že áno. Ukázali svoju kvalitu, hlavne v prvom polčase. A z toho zápasu určite veľké pozitívum to, že sme v tom zápase dvakrát prehrávali a nakoniec sme ten zápas dokázali vyhrať. A to mužstvo, ja myslím, že každým zápasom a nejakým tým tréningovým cyklom sa zlepšuje. Aj tréner El Maestro povedal po zápase, že víťazstvo nad povedzme kvalitným súperom, akým Brno určite je, môže byť ďalšou takou, povedzme, pozitívnou spruhou pre atmosféru v kabíne. Takže v predošlom ligovom ročníku sa vám veľa zápasov otočiť nepodarilo. Nedarilo sa tam nejako po tom inkasovanom gole sa vrátiť do zápasu. Takže aj toto ukazuje, že tá nálada v kabíne je dobrá, že prakticky 10 minút pred koncom ste ešte prehrávali 1-2 a nakoniec ste ten zápas vyhrali Luxo. Tak určite áno. Ja si myslím, že veľké mužstva dokážu otáčať zápas a týmto len môžeme dokázať, že máme na to a hlavne ide aj o ten kolektív, že sme sa zomkli a dokázali sme to otočiť. To, že sa tvorí nejaká dobrá partia v tom mužstve, sa možno aj ukázalo v tom zápase proti Brnu pri tom vyrovnávajúcom gole na 1-1, kde väčšinou teda v prípravných zápasoch je vidieť, že po strelenom gole hráči nejako tak sa otočia, idú do stredu, že sa nejaká veľká radosť pri tých góloch nie, ale naopak teraz proti Brnu pri tom gole Čanturišviliho na 1-1 sa naozaj celé mužstvo z toho gólu tešilo, takže ukazuje sa aj tu, že sa nejako tvorí dobrá partia v tej kabíne teraz na ten nový ligový ročník čo ni? Tak tí noví hráči, myslím si, že slušne zapadli do tej kabíny a ja verím, že nám to bude držať čo najdlhšie a že sa takto z tých golov budeme tešiť čo najviac. Ty si teda z tých skúsenejších hráčov momentálne už v šatni. V Spartaku Trnava si od roku 2014, takže už máš toho dosť odkopaného v Trnave. Takže naozaj bola možno trochu skepsa aj zo strany verejnosti, že prišlo veľa nových hráčov a zahraničných, takže ty už si toho tu preskákal dosť, patríš možno nejakým tým lídrom šatne, takže naozaj teraz si to sám povedal, že zapadli dobre, takže naozaj nebol nejaký problém s tým, že prišli cudzinci, či už Gruznec, Čanturišvili, Rakúšania, Ego, Pelivan a ďalší teda legionári, ktorí teda zdá sa zapadli dobre do tej šatne. Tak v prvom momente sme si aj my v kabine hovorili, že zase to bude niečo nové aj pre nás a ja osobne sa priznám, že na prvom tréningu som sa cítil, ako keby som došiel ja do nového klubu, pretože som pomaly trošku mužstva nepoznal, ale myslím si, že tým časom je to lepšie a lepšie a fakt tí chalani zapadli, ja si myslím, že na výbornú. Celá kabina ich prijala a dúfam a pevne verím, že sa im bude dať. Luxo, nejaké tvoje hodnotenie, pretože ty si zasa pre zmenu mladý hráč, nejaké takéto multinárodné mužstvo si ešte nemal kedy zažiť, takže tvoj pohľad na to, na ten prínos možno tých zahraničných chalanov do šatne? Tak ja si myslím, že celkom v pohode. Zapadli medzi nás, s niektorými z nich sa aj vydávame pomimo futbalu, takže ja to hodnotím celkom slušne. Teraz vás teda v sobotu čaká ďalší zápas prípravný. Zmeriate si sily, poviem to už zase, že s tradičným súperom, s Baníkom Ostrava. V zime ste proti ním prakticky absolvovali generálku na jarnú časť ligy. Teraz vás teda čaká mužstvo, ktoré postúpilo z druhej českej ligy, podobne ako Sigma Budu Nováčik, takže je tam tá kvalita určite v kádri Baníku. Čo, ty sa na zápas možno tešíš o to viacej, že sa zase stretneš s Marekom Hlinkom? Tak ja sa teším na každý zápas rovnako a to, že tam hraje Marek Hlinka, je taký malý bonus. Určite tam poznám viacero hráčov. Ale včera som sledoval, teda na tých výsledkoch vyhrali 6-1 so Slováckom, takže nás nečaká nič ľahké. Ako čo mi povedal, včera teda Baník zdolal svojho ligového konkurenta Slovácko 6-1, takže pred tým prípravným zápasom to vzbudzuje rešpekt Luxo.
Tak určite áno, keďže strana Len Terence postúpila do tejto najvyššej súťaže a hneď takto, ak to môžem tak nazvať, vyfackala Slovácko, tak je to pre nás ďalší skvelý súper, ktorý nás určite preverí. Po tom sobotnejšom zápase máte pred sebou vlastne už iba posledný týždeň tej naozaj letnej prípravy. Zmeriate si ešte sily s Nitrou, ktorá teda postúpila do ligy. No a čaká vás generálka proti Etoder. Ten posledný týždeň máte teda skúsenosti, pretože potom vlastne už príde týždeň, kedy sa budete pripravovať na prvý ligový zápas, takže už to nebudeme brať ako nejakú letnú prípravu, ale teda ten posledný týždeň letnej prípravy býva ešte taký náročnejší, alebo tam už sa mužstvo sústredí skôr, teda už pozerá na tú generálku ako na, povedzme, taký prvý súťažný zápas, čo ne? Tak možno ešte tie prvé dni v tom týždni budú také možno náročnejšie, ale určite už sa to bude ladiť na tú ligu a myslím si, že už bude aj tréner rozmýšľať tou základnou jedenáctkou a bude chcieť, aby tí hráči odohrali viac než polčas. Ty keď hovoríš teda o tej základnej jedenáctke, tak ty si sa v letnej príprave zasa začal objavovať späť na pozícii ľavého beka, kam ťa teda tréner El Maestro opäť vrátil po tom, čo ťa Miro Karhan stával skôr na tú pozíciu na krídle, takže ako sa ty možno cítiš zase ako ľavý obranca? Je to tá pozícia, ktorá ti viacej vyhovuje? Tak nie je to pre mňa nič nové a ja sa asi cítim rovnako. Či som hral toho záložníka alebo obrancu, tak myslím si, že je to jedno a pri tomto našom systéme, ktorý asi budeme hrať, je to už úplne jedno, pretože tréner chce, aby celé mužstvo bránilo, celé mužstvo útočilo, takže tam v tom nevidím nejaký rozdiel. Práve som tak chcel povedať, že vlastne pri tých ofenzívnych akciách sa z teba skôr stáva krídelník ako nejaký obranca pri tom prechode na ofenzívny systém. Takže dá sa povedať, že tréner El Maestro nejako sklbilo tie tvoje posty v tomto svojom systéme hry? Tak, zatiaľ to tak vyzerá, ale v prvom rade ako obranca mám tie úlohy defenzívne a tie smerom dopredu a pomoc tej ofenzíve je to len na mne a je to pre mňa bonus. Luxo, ty teda máš pred sebou nejaké posledné zápasy, takisto v príprave, v ktorých ešte budeš, respektíve bude nejaká tá rotácia možno väčšia, ale teda stále tam budete dostávať príležitosť všetci, takže asi sa budeš snažiť tam nejak vybojovať to miesto v základnej zostave, pretože naozaj Trnava zatiaľ, dá sa povedať, že toho podrotového hráča vyriešeného nemá a je to nejako otvorené. Áno, ako to aj sám povedal tréner medzi nami chalanmi, že tu klasickú desinku nemáme v týme, že skúsi tam mňa a budem len dúfať a snažiť sa, aby som mohol mu ukázať čo najviac, čo je vo mne. Poďme sa ešte pozrieť na jednu takú tému, ktorá v Trnave rezonovala teda hlavne v závere minulého ligového ročníka, to je juniorka Spartaka. Vás sa to povedzme týka obidvoch, pretože obaja ste v uplynulom ročníku nastupovali za juniorku, čo oni teda ešte v jesenej časti Luxo, ty prakticky počas celého ligového ročníka si zbieral zápasovú prax hlavne v juniorke. Takže hlavne ty Luxo teda, ako si vnímal možno ten dvojzápas proti Popradu, kde sa teda nepodarila zachrániť tá druhá liga. Bol ten Poprad naozaj až o toľko kvalitnejší a ukázalo sa, že oni do tej druhej ligy patria? Tak určite asi si myslím, že jednoznačne kvalitu na to majú. Mali skúsenejších hráčov, čo dokázali aj na ihrisku. Využili každé naše zaváhanie. Každé jedno zaváhanie potrestali gólom. A mali strašne silné protiútoky, ktorým nám hranzili pomaly každý jeden gól. Ale myslím si, že dalo sa s tým uhrať aj lepšie výsledok, ako sme prehrali aj u nich 4-0. 4-1 vlastne tam uzatvorené ešte činy. Ale inak, neviem, ťažko povedať, že čím to mohlo byť. Vypadlo sa teda do tretej ligy po, myslím, 4 rokoch, kedy juniorka pôsobila v druhej najvyššej súťaži, takže asi to aj vás hráčom mrzí, že v prípade, že nebudete mať nejakú tú vyťaženosť v mužstve, už budete zbierať zápasovú prax v tretej lige, čo ne? Tak je to škoda, určite áno, ale myslím si, že ten barážový zápas rozhodol ten prvý v tom Poprade, kde de facto ten Poprad vyhral vysokým rozdielom a tam už bolo podľa mňa viac menej aj rozhodnuté. A myslím si, že aj pre celý Spartak je určite škoda, že sa bude hrať v tej juniorke kvázi len tretia liga. Takže
s týmto zhodnotením našej juniorky by sme nejako ukončili dnešnú diskusiu, ale aby sme predsa len boli teda pozitívnejší, tak v závere prípravy, alebo teda po tej príprave vás čakajú Michalovce v prvom ligovom kole, takže Čony je to super, ktorému asi naozaj máme čo vracať, hoci sme ich v poslednom vzájomnom zápase porazili, ale z 9 bodov sme získali minulú sezónu iba 3. A dá sa povedať, že nie úplne zaslúžene sme brali iba 3 body z tých 3 zápasov, takže asi máme čo vracať v tom prvom kole. Tak vracať máme, myslím si, každému superovi a ja už sa nebudem pozerať na tú sezónu, ktorá bola, tá nám, dá sa povedať, nevyšla podľa našich predstav a teraz je tu pred nami nová sezóna a v podstate celému stvo je nové, na novo poskladané, noví tréneri, takže budeme sa pozerať už len na novú sezónu a smerom dopredu. Luxo, čo teda od novej sezóny očakávaš ty a čo by si chcel dosiahnuť v tom ligovom ročníku 2017-2018? Tak určite pozitívny vstup do toho nového ročníka a pre mňa čo najviac odhrať zápasov a skúsiť sa pobiť o tie predné prenčky. Budeme vám v tom samozrejme držať palce a budeme vás sledovať aj v ďalších zápasoch a verím, že sa opäť stretneme niekedy tu v našej diskusnej relácii z kabíny, kde dnes boli hostiami Matúš Čonka. Ďakujem. A Lukáš Mihálik. Ďakujem. Ja tiež ďakujem, že ste sledovali reláciu z kabíny a vidíme sa opäť na budúce s ďalšími hráčmi Spartaka Trnava a ďalšími témami, ktoré rezonujú v Spartaku Trnava. Dovidenia.